Nehodu som zatiaľ nemal, určite tam boli nejaké škrabance, možno, že nejaký nárazník pokrivený. Keď som začínal s jazdou auta po autoškole, tak myslím, hneď prvý rok som tak trošku ťukol auto, ale nič vážne, žiadne veľké výmeny. Väčšinou to boli poškrabané nárazníky a musím povedať, že naozaj, že zatiaľ to šťastíčko stojí pri mne. Nikdy som, alebo respektíve dostal som raz v živote pokutu za rýchlosť a bolo to, myslím si, že okolo 100 šilingov, kde som išiel v Rakúsku, myslím, že v Pelekirchene som išiel 56 na 50, takže nič extra, nič zvláštne, nejazdím rýchlo, nie som fanúšikom rýchlej jazdy a ak si chcem zajazdiť rýchlu jazdu, tak idem na letisko alebo na okruh. Tohto roku som išiel na zápas, kde som hral za seniorov Slovan a keď som prišiel na ten zápas, tak som zistil, že som si zabudol rakety doma, takže to bolo asi taký najväčší trapas v mojej kariére, že prísť na zápas a nemať rakety. To ružové tričko mám stále doma, mám ho v šatníku, myslím, že mám posledné dve odložené. Bolo to veľmi populárne tričko, ktoré vyvolalo veľa kontraverzií a rečí, aj ďalších článkov a myslím si, že splnilo to svoj účel v tej dobe. O to aj išlo, aby sa o tom rozprávalo a veľa ľudí si ho odo mňa vypýtalo aj podpísané. Daroval som veľa tých tričiek, takže naozaj ten týždeň, alebo respektíve tie 2 týždne v tom ružovom tričku boli veľmi zaujímavé. Myslím si, že najlepšia vec ako turnajový riaditeľ je, že poprvé mám lepšie jedlo ako hráči. Potom stretávam veľa zaujímavých ľudí a úplne najlepšie je, že konečne prvýkrát v živote si môžem urobiť program taký, ako chcem na tom turnaji. Nad Tatrou sa blízka hromy divo bijú. Nad Tatrou sa blízka hromy divo bijú. Zastavme ich, bratia, veď sa oni stratia, Slováci ožijú. Zastavme ich, bratia, Slováci. Teraz som, jak sa sústredíme na ešte raz.